Je to vlna bavlna polyester, môže to byť niečo z tohoto materiálu, pretože Janka Vrábelová vyrába háčkované hračky. Wow. A to by sa naozaj podľa stĺpikov hádalo ťažko, ale my vieme, čo sú tie stĺpiky, pomenujme to. To je pointa, proste tá hračka je vyrobená z tých stĺpikov. To sa volá stĺpiky, ano, ale toto sa nedá. Máme aká tie hračky. Keď možno to bola indícia, je to tak, zlaté. Vlastne to, tie očka, ktoré sa tvoria, tak to sú stĺpiky, hej? Čiže stĺpik vedľa stĺpika. Hračku, dáček, niekoľko očiek tvorí stĺpik, ano. Hej? Tak to, ale tak môžeme to tie... hovorí, hej? Áno, áno. Dobre. Môžeme tie, to sú krásne veci. Jasné. Môžeme to takto ukázať, že čo všetko vyrábate? Jemine, to sú ale parádne veci. Robíte to na zákazku, alebo vyslovene vyrobíte hračku a potom sa ľudia rozhodnú, či to chcú, alebo nie. Čo chcú najviac? Ktoré zvieratka teraz najviac cvičia? Tieto myšky, akože celkom teraz išli tieto. Jednorožce, to bol boom veľký jeden čas. Akože je to také rôzne, akože naozaj. Mm-hmm. Tuto mám aj takú nejakú muchu. Mucha je super. Je to krásne. Mm-hmm. Je aj zlatá. Aby sme to takto videli. Ako dlho to trvá, kým to urobíte? Podľa toho ide od veľkosti a od hrúbky tie vlny. Čím je vlna hrubšia, tým to ide rýchlejšie a potom podľa veľkosti. No, sú tam rôzne postupy. Obrovskú trpezlivosť na to potrebujete. No to je taký môj relax, akože uvoľnenie. Vypnete pri tom? Úplne. Hej. A na ako dlho vypnete pri tvorení? No pri tom to som dosť dlho vypínala. Taký týždeň, akože to bolo také najdlhšie. Týždeň to vypínate a potom to normálne predáte preč? Je to také ťažšie, ale keď si niekto niečo objedná, tak musím sa s tým rozlúčiť. Jasné. Koľko to stojí? Podľa toho, že ktoré? Táto mucha. Veľa. Že je to individuálne? Dávať cenu je pre mňa veľmi ťažké. Pohybujem sa v stovkách alebo v desiatkách? Do stovky. Do stovky by sme sa zmestili. By sme sa dohodli. Tak, to je celkom fajn. A sú to hračky, ktoré sú... Máme také, to je AMT. Jej, to je dobré. A poznáme sa teda odtiaľ? No, od... áno, AMT Smile. No. Áno, z koncertu AMT Smile. Rôznych. Toto, keď vy vyrábate, tak čo na to u vás doma? Lebo to vás zahltí celú asi, nie? Hej, mám celú skriňu akože von. Už syn mi hovorí, že už nemám kupovať, lebo už to nemáme kde dávať. Ale akože stále sa mi niečo páči, tak stále si proste niečo kúpim, niečo vyrobím, potom posuniem ďalej. A viete vyrobené. Robiť dve veci naraz, že vyháčkujete a pritom viete naorganizovať svoju Jasné, rodinu? Jo. Vážne? Ja som myslel, že je pokoj, vie. Že vám mama háčkuje, dobré. Môžeme si robiť, čo chceme. Áno, nie. A akú najväčšiu by ste chceli vyrobiť? Máte aj túto ambíciu, alebo ide len o dizajn krásu? No, už som vyrobila pre jedného kolegu z kapely, sa mu narodilo dieťa, tak to bola takáto myška, ale bola z iného materiálu, hrubšieho a vyšla na 90 cm. Wow! To je naozaj, myšisko. To je naozaj pekné. No myšisko. Super, Janka, tak sa teším, že ste prišli. Mám ešte aj darčeky. To je krásne. Ja som sa tešila. To je milé, to mi radí. Minimálne. U dvoch to bude mať opodstatnenie. U mňa najväčšie. Menšie, lebo som akože, keďže to je proces, tak som v rámci, kedy som sa to dozvedela, že idem, tak som v rámci tohoto prispôsobila. Ale tie sú krásne. Taký privesoček. Hej, tak ďakujeme veľmi pekne. No a kým Janka bude takýchto smajlikov krásnych odozdávať, tak ja poviem, že toto bola Janka Vrábelová, ktorá pletie takéto krásne hračky a bola našim tretím hosťom. Ďakujem.